V tomto videu som si kúpil toho najlepšieho brainrota na svete, takže ak ťa zaujíma ako to dopadne, tak klikni na odber, zvonček, like, zdieľať a sleduješ do konca. Takže už sa nachádzame v hre a dneska teda to skúsime nakúpiť čo najviac. Zatvoríme si do začiatku svoju celu a môžeme ich nakúpiť nejakého prvého brainrota. Každopádne máme 1 milión, takže si myslím, že môžeme toho nakúpiť teda miliardu, alebo ako to je jedno. Je to, že máme dosť peňazí, tak nejakého musíme nakúpiť, nejakého fakt dobrého. Ale akého? No to uvidíme, pozrieme sa aký tu sú a nejakého si vyberieme. Nakúpime nejakého aj budeme tu pozorovať, že koľko stoja a na akého mám. A nejakého takého zaujímavého, vidím, že na niektorých tu už mám. Ale predsa len ja si nakúpiť nejakého zaujímavého, nielen proste na takého, na akého mám, proste nejakého zaujímavého, ktorý by sa mi naozaj páčil. Takže skúsim to nejakého nakúpiť. No ale ktorého, ten sa mi moc nepáči, táto zebra. Nejakého iného nakúpim, nejakého, čo sa mi páči. Ktorého? Zatiaľ tu žiadneho takého nevidím. Ale tento fialový vták, ten je pekný, na to dokonca aj máme. Na toho si nakúpim, toho chcem, každopádne. Paráda, už ho máme nakúpeného. A už asi budeme mať aj otvorenú celu, takže musíme tam ísť, si ju zavrieť, aby nám ho nikto neukradol. Tento brainrot je iba náš. Zavrieme si. Paráda, máme zavreté. A ideme nakupovať. Koľko nám zarába každopádne? No, celkom dosť zarába nám niečo cez... No, zarába nám už každopádne viac ako tie predošlé brainroty, ktoré sme mali minulé. Takže každopádne... Myslím, že je to dosť. A vydvihnem si to a ideme nakupovať, ale máme už 1000 karatov. Čo je už fakt celkom dosť. Takže ideme nakupovať, môžeme už nakupovať úplne čokoľvek. Čo je fakt neuveriteľné, tohoto kraba chcem. Ten je úplne parádny. Tak chcem tohoto kraba, toho si kúpim. Ešte raz, toho musím mať. Super. Ideme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. A zavrieme si, lebo už sa nám opäť otvorilo. Tak ten vyzerá fakt brutálne a zarába nám niekoľko karátov, to neviem, či to není aj ten najlepší brainrot. Opäť, ak viete, aký je najlepší brainrot, tak mi to napíšte do komentárov. Myslím si, že za to, že som získal takéhoto brainrota, si zaslúžim odber, zvonček a like. A aj si zaslúžim, myslím si, že aj to, že toto video budete zdieľať. Takže každopádne nebojte sa, všetko urobte. No a každopádne vyzerá to tak, že už nám to zarába celkom dosť a už máme niekoľko miliárd. 1 miliardu to už môžeme nakupovať skoro úplne hocičo. Vidím, tam bolo niečo aj za 2 miliardy. To znamená, že toto asi nebude ten najlepší brainrot. Ale chcel by som ho získať, tak dúfam, že dneska sa mi to už podarí, ale vyzerá to tak, že už naozaj máme o dosť lepšie brainrotov, ako sme mali minule. Takže idem niečo nakupovať. Mám zatvorenú celu a idem nakupovať nejakých o dosť lepších brainrotov ešte. Reklamy neznášam, ale asi by som nakúpil ešte túto chobotnicu. Tá vyzerá veľmi dobre. Rýchlo kúpiu. Dobre. To bolo fakt tesné. Dobre, a tohto som chcel kúpiť a vyskakujú mi tu reklamy, tak ja som túto mačku križenú s touto krevetou. Nezdieľal som tohto. To je fakt ale divné, kto toto vymyslel, takýchto brainrotov, fakt, že brainrot. Prečo sa to volá, ak viete prečo sa to tak volá, alebo kto to vymyslel, tak mi to napíšte do komentárov. Každopádne, tu bol nejaký zlatý, ktorého som asi nestihol. Ale chcem nakúpiť nejakých totálne skryt brainrotov, pozrite sa. Tu
tu sú aj takí, čo nemajú absolútne nič, som rád, že som není medzi nimi. Že to nemajú absolútne nič, pretože ich asi vykradli. Každopádne to je dosť smutné a keď sa pozriete, tak našťastie to nie je moja cela, pretože to ani nejde zamknúť, takže našťastie to nie je moja cela. Ako sa môžete pozrieť, našťastie. Tak ale každopádne som rád, že to nie je moja cela, ale keď si tak uvedomujem, musím sa aj pozrieť do tej mojej, pretože však tam niekto mi niečo ukradol, alebo je už je otvorená, rýchlo musím zavrieť. Zavriem. I hneď rýchlo. Chvála Bohu, mám tu všetko. Nikto mi nič neukradol. A zarábajú mi celkom dosť, ale tak je po mňa asi najlepší brainrot stále ten krab, ktorý mi podľa mňa zarába asi zatiaľ fakt asi najviac, tak ja dúfam, mám nejakú miliardu, tak dúfam, že si nakúpim niečo lepšie, niečo také, čo by som chcel. Toto šimpanzíny bananíny chcem. Ja ho chcem, musím ho stihnúť kúpiť rýchlo. Yes, mám ho. Idem sa pozrieť, kde ho budem mať. Som na to celkom zvedavý. Tu. Ukáž? Wow, ale stále nezarába proste tak veľa ako ten krab, no ale zarába asi najlepšie ako druhý v poradí, než potom krabovi. Otvorí sa nám to za 10 sekúnd, tak to si radšej počkáme a zavrieme. 5, 4, 3, 2, 1 a zavrieme. Rýchlo zavrieme. Rýchlo. Paráda, nikto nám nič neukradol. Za tú chvíľku asi všetky peniaze, tak to vezmem. A ideme asi už nakupovať aj niečo väčšieho. Niečo také lepšie, niečo čo by sa nám naozaj zišlo. A čo také? Nestihol som. Túto ťavu chcem. Ťavu. Sakra, to nestíham. A tu sú samé dobré. Niečo iné, niečo nájdem. Niečo parádne nájdem. Tohto chcem. Wow, ten je úplne brutálny. Ja ho chcem stihnúť. Sakra, ja som ho nestihol. Ajaj. No nevadí. Máme tu predsa nejakých dobrých, ale ja by som chcel predsa len ešte stihnúť jednoducho niekoho kúpiť, nejakú brainrot postavu. Každopádne musím si opäť zavrieť. A ja by som chcel ešte nejakú lepšiu, nejakú úplne, čiže zarábala o dosť viac ako ten krab, ale akú by som si takú mohol kúpiť, no ja neviem. Nejaké správy ti ma nezaujímajú, ja musím kúpiť nejakú totálne dobrú brainrot postavu. Ale akú? Ja naozaj neviem akú. Nejakú kúpim. Ešte určite. Tohto farebného, tohto chcem. Yes, ja som ho kúpil. Som ho kúpil aj túto farebnú mačku. Wow, poďme sa na to pozrieť. Prečo som kúpil týchto dvoch farebných a tí zarábajú extrémne moc. Tí zarábajú nefarebne ešte možno viac ako ten krab. A to je brutálne. Ale ja si myslím, že sme asi úplne na konci, takže kliknite na tlačítko like, odber, zvonček, zdieľať, len si zavriem celú, aby na to nikto nešiel. A každopádne to je na dneska všetko, takže u nejakého ďalšieho videa zase čau.